Ahojte, dnes vám ukážem, ako si doma pripraviť kvalitné ňoky. A pripravíme si ňoky s lososom a hráškom. Takže ja tu mám uvarené zemiaky, ešte sú trošku teplé, ktoré si očistíme. Zemiaky si prepasírujeme. Pokiaľ nemáte takýto líst, tak môžete to kľudne nastruhať na jemnom struhadle. Tak a teraz si pomúčime dosku alebo stôl, na ktorý si vyklopíme tieto prepasírované, popučené zemiaky. Pridáme ešte viacej múky a do cesta pridáme aj vajíčko. Aj keď zemiaky sa varili v osolenej vode, ale ešte trošku soli môžeme pridať. A teraz rukami si vytvarujeme jemné cesto. V podstate ide o to, aby sa všetky ingrediencie iba spojili. Keby sme ho začali hnetiť, tak to cesto by nebolo moc dobré. Tak cesto máme vypracované a teraz si z cesta začneme pripravovať spomínané ňoky. Takže cesto si najskôr rozdelíme na takéto časti. A z každej časti si vytvarujeme takýto válček rovnaké hrúbky, zhruba 2 cm. A potom si nakrájame takéto menšie ňoky. Či už s takouto špachličkou alebo nožom, to už nechám na vás. Tak a pripravené ňoky si dáme zatiaľ na pomúčený tanier alebo plech. Tak ňoky máme pripravené a teraz poďme sa venovať našej omáčke. Bude to kremová omáčka s lososom a hráškom. Takže ja si rozohriem panvicu. Tu mám takýto krásny kúsok lososa, z ktorého odstraním kožu. A nakrájam si ho na malé kúsky. Ďalej si nakrájame aj cibulu nadrobno. A nakrájame si aj cesnak nadrobno. A môžeme si začať variť. Takže na rozohriatú parmicu pridáme olivový olej. Pridáme nakrájaného lososa. Ďalej pridáme nakrájanú cibulu nadrobno. A nakrájaný cesnak nadrobno. Ochutíme solou černým korením. A kým sa nám to opeká, tak si dáme variť aj do vriacej osolenej vody ňoky. Takisto ich zľahka premiešame. Lososa s cibulou a cesnakom máme opečeného. Pridáme trošku bielého suchého vína. Chvíľku počkáme, kým sa alkohol neodparí a prilejeme teplý zeleninový vývar. Ďalej pridáme hrášok. Teraz šťavu ochutnáme. A dochutíme po prípade, keď je treba, solou, čiernym korením. Ňoky nám už plávajú na povrchu, to znamená, že sú hotové, takže rovno z vody ich pridáme k omáčke s lososom a hráškom. Ďalej pridáme sladkú smotanu a premiešame a veľmi krátko to povaríme, kým sa nám tie chute spolu neprepoja. A na záver tam pridáme ešte čerstvú bazalku. A ochutíme pár kvapkami citrónovej šťavy. Týmto jedlo bude sviežejšie. Naše výborné jedlo je hotové, môžeme si začať servírovať. Takže dobré ňoky dávať do hlbokého taniera ako každé iné cestoviny. A úplne na záver to ešte pokvapkáme olivovým olejom a naše jedlo je hotové. Sami ste videli, že pripraviť si domáce ňoky nie je až tak ťažké. Prajem vám dobrú chuť.